Ďakujem za slovo, ale keďže sa tu už toľko hovorilo o tých ženách, ešte sa mi skôr než začnem s mojím príbehom, žiada povedať, že nehovorili sme tu o stovkách žien, ktoré sú tiché hrdinky. Napríklad tu na východnom Slovensku Pater Krivý, ktorý sa skrýval. Tie organizátorky, ktoré boli, to boli ženské spojky. Mara povedala Anči, Anča povedala Kate, Kata povedala tej a Pater Krivý bol ukrytý. A on sa roky takto skrýval. A keď sa na tie rodiny došlo, alebo napríklad taká levočská zbúra, tú levočskú zbúru v podstate organizovali potichu ženy. Tie ženy nainštalovali tých mužov, choďte tam a toto, a poslali synov na motorke, na bicyklo, choďte rýchlo povedať, budú nám brať kňaza. Čiže a toto sú tie, lebo potom bolo tvrdé vyšetrovanie. Eštebe tieto ženy vyšetrovali. Tie rodiny boli zničené. Nezobrali im deti do školy. Nedostali poriadnu prácu. A o týchto ženách nikto nevie. Nikto. A to sú, ja si dovolím tvrdiť, že v rámci celého Slovenska tisícky žien, ktoré sú vlastne tiché, sveté, ktoré dokázali v tichosti organizovať obranu cirkvi. Asi ano, tak. Presne tak, ako hovorí, že naozaj tie, čo skrývali aj Patra Hutýru a ďalších, no, aj Netierka, no, ktorá potom tu žila aj v Košiciach, rovnako ďalšia pani, teraz mi vypadlo meno, ale v Ružomberku, ktorá mi povedala, že ona myslela, že už s nimi začne spolupracovať. Jej núkali, že však na teba rodičia zabudli, ty si pomáhala ukrývať toho Hutýru, čiže vlastne si vlastizradkyňa. Ale tak, keď budeš s nami spolupracovať, môžeš ísť študovať medicínu do Sovietskeho zväzu a môžeš sa mať dobre. Hej? A ten vedúci pošty ešte vlastne, keď od neho žiadali, aby napísal dobrozdanie o nej, že ako sa správala, tak napísal také dobrozdanie akoby na najväčšieho vraha. A ten český vyšetrovateľ dokonca povedal, no, že vy Slováci, vy ste krutí. Hej? Že keď ten chrobák už je pod tou podošvou, tak vlastne vy ho ešte rozšliapnete. No. Čiže vlastne, že tak sa hanbila a potom aj za to svoje. Takže naozaj ďalší, čo tiež prenašali aj tú náboženskú literatúru, ktorí išli proste do toho rizika a tak ďalej. Žiada sa mi to povedať preto, lebo ono, ja sa cítim častokrát tak nespravodlivo, že o tom mojom prípade sa hovorí, pretože som bola odsúdená, pretože som bola vo väzení, ale tie tisícky žien neboli odsúdené, neboli vo väzení, ale ich celé rodiny boli diskriminované. A toto je nespravodlivé voči tým ženám, ktoré sú vlastne v tichosti svete, tak len toľko ešte k tým 50, lebo to boli tie 50. roky. Môj otec tiež chodil na faru strážiť pána dekana vtedy, lebo tiež ho chceli zobrať. No a tiež ho mama poslala. Ale zase aj opačne. Napríklad v Spišskom Štvrtku, keď zatvárali kláštor reholníkov františkánov, tak oni vedeli, že proste každé 2 metre stoja tie ľudové milície, zvon obsadili, aby nikto nebil na poplach. A tie ženy povedali, no vás môžu dopostieľať, chlapi, ideme my pre ten kláštor. No a ako ten režim nevdíval za to, že žena, matka, hej, mama, by som povedal, rovnako pri tej sviečkovej manifestácii, keď sa zhrozili, že však vlastne mami a babky tam niekedy dobili. Hej, čiže vlastne rovnako aj v tomto príbehu je také, že ten slzotvorný plyn použili aj niektorých tam v tých vyšetrovacích väzbách, dobili tých ľudí. Ale nesmieme opomenúť aj to, že zase z opačnej strany, povedzme, keď tie kláštory a likvidácia a keď teda obsadzovali tie kláštory, že častokrát použili tie ženy prostitútky, aby šli do tých kláštorov, aby zvádzali tých kňaz, tých reholníkov, aby vlastne tam nasadili zlo. A v niektorých prípadoch sa to aj podarilo. Dokonca na celu. Áno. Čiže vlastne áno, a práve preto častokrát mnohí kňazi, najmä tí starší, ja som to už zažila niekoľkokrát, že žena, jaj, pozor, to je nebezpečenstvo. Za tým niečo bude. Čiže nie je tam taká sloboda, lebo ja som nad tým premýšľala, že vlastne prečo sú takí zasadení na tie ženy. No a po tých štúdiách, tých našich spisov, čo som si všetko prečítala a že čo všetko bolo, tak ich chápem. Že vlastne oni, pre nich bola žena, aha, to môže byť nasadená eštebe, darmo sa tvári, tu spína ruky, ale to môže byť niečo iné. A potom aj tá sila, že napríklad kňaz, ktorý príde za ním do väzenia mama, hej, a teraz ide sa ho dotknúť,
Áno. A teraz hneď zrušili a vlastne ju poslali preč domov. Čiže vlastne ona so slzami v očiach vlastne cestuje celú tú trasu dlhú, jedným stresom. On vlastne tiež, akože, a takto, keď niektorí začali aj spolupracovať potom, takže vlastne naozaj. Na druhej strane, druhá stránka veci, že aj tá sila tých matiek a tých žien, mi hovoril kňaz zo spiskej diecézy, ktorý pôsobil vo Vyšných Ružbachoch. Jeho sestra Bernadeta založila Pančiova. Pančiova. Áno, Pančiova. Tak ona vlastne, keď jeho odsúdili na tom súde v Žiline, tak vlastne už tak slabšie videl, má kňaz Pančia, tak ma chytil ešte tak za ruku, hej, ako to vlastne on prežíval, tak vraví, že keď ma odsúdili, tak mama ma ešte tak stihla chytiť za ruku a povedala, že syn môj, 12 rokov, to nie je večnosť, to nejako vydržíš. Hej. A on vlastne mi hovorí, že vieš, ako ma to hrialo v tom väzení počas tých ťažkých chvíľ. Takže vlastne naozaj aj tie matky, tie sestry, hej, alebo tí príbuzní, keď vlastne tých ľudí, reholníkov, čiže vlastne tu je naozaj plejáda ďalších a ďalších. Hej. Tak len toľko na doplnenie, prepáč. Ja som veľmi rád, že sme to takto mohli trošku rozdiskutovať, možno aj pre tých, ktorí nás sledujú. A teraz vlastne je priestor pre teba, aby si nám to nejak tak priblížil, ten svoj životný príbeh. Tak skúsim teda pokračovať, lebo ja, Violka to rozprávala, že v 52. začala chodiť do školy, ja som sa v 52. narodila. A ja som ešte nebol na svete. No vidíš, ako to je. No a práve to boli tie roky, ja som mala 4-5 rokov, keď teda naši rodičia boli jednoduchí roľníci. Mamka bola polosirota a keď sa zobrala s otcom, tak vlastne dostala tie role po otcovi, tak začali gazdovať na tých roliach. Čiže boli to úplne normálni, jednoduchí ľudia, ale žilo sa u nás tak, lebo tu sa že hovorilo o tom, že či mali niekto nejaký príklad alebo čo. Ja som nikdy o tom neuvažovala, či je Boh alebo nie je Boh. Jednoducho je to tak. Proste v našej rodine sa to žilo doslova, že vždy sa spoliehalo pri tom poľnohospodárstve. To bolo tak, že proste Pán Boh dal počasie, musíme to brať. Nedal, neurodilo sa, musíme to nejako riešiť. Čiže tí ľudia boli veľmi flexibilní a ozaj vnútorne verili. Tam to bolo všetko založené na tej viere. Druhý dátum, ktorý by som chcela podotknúť, je 21. august 68. Všetci viete, čo sa stalo. Prišli Rusi na Slovensko, do Československa. A my sme 21. augusta v roku 1980 boli na tom výlete, kde ma 22. zatkli. Nikdy by mi nenapadlo, lebo v tom 68. ja som mala nejakých 17 rokov, čiže som tu boli prázdnení, bola som na dedine, tanky tam neboli, nikoho som, žiadneho Rusa nevidela. Čiže prešlo to len cez rádio, ktoré sme doma mali, televíziu sme nemali a nič viacej. Čiže ma nenapadlo, že 21. augusta treba sedieť doma a nikam neísť, pretože vždy je nastúpená milícia, vojsko, EŠTB a každého sledujú. Ľudia, ktorí bežne žili, nikto si to neuvedomoval. To boli len príkazy, ktoré vlastne skutočne každý milicionár bol ozbrojený, lebo všetci čakali prevrat. Ja som sa to dozvedela zasa z tých spisov, ktoré som čítala potom, teraz keď som pracovala v Ústave pamäti národa, jak všetci boli nastúpení v pozore, jak boli všetci ozbrojení, jak sa všetko sledovalo. Dodatočne mi to vysvetlilo to, prečo pre nás prišli na tú chalúbku. Prišli 22.8. a keď ma teda vyšetrovali ďalší deň, zobrali nás všetkých, bolo nás 7 dokopy, všetci veriaci, z toho bolo jedno štvororočné dievčatko. A prvý deň teda zobrali tých, lebo ja som bola s kolegom na nákupy a sme sa vracali domov a videla som, že už sme chceli odbočiť na tú našu chalupu, bola to taká samota, že policajti tam vedú našich kolegov. Hovorím, i Ivan zle je, choď rovno. A keď sme prišli rovno do lesa, tak tam bol odstavený Anton. Anton to bolo vozidlo, ktoré chodilo ešte bez zbierať na výsluchy a do väzenia. Taká dodávka. Ale to bolo známe ľuďom, že teda pred Antonom si treba dávať pozor. Takže sme prešli Antona, išli sme ďalej, pomodlili sme sa a sme sa dohodli, čo máme robiť. V podstate sme sa nemuseli vrátiť, ale sme si povedali, že počkáme a vrátime sa na tú chalupu. Na tej chalupe sme našli tú mamičku s tým štvoročným dieťaťom, našich kolegov zobrali do Rimavskej Soboty.
Tak sme sa dohodli s tým Ivanom, že budeme sa tváriť, že sa nič nedieje a budeme robiť to, čo sme mali v pláne, lebo vždy večer sme si povedali, aký máme program. Bežne sme chodili na nejaké túry, ale v ten deň sme mali oddychový deň a vždy sme to brali tak, že keď na tej chalúbke sme, tak sa patrí tam niečo opraviť plot, proste niečo urobiť, aby sme aj prispeli, nielen to tam využili. A práve to bol taký deň. Tak sme sa rozhodli, že Ivan bude robiť na tom plote, ja navarím obed. A stále a čakali sme, že prídu tí policajti aj pre nás. Stále nechodili. A jeden policajt tam na dvore nás akože strážil a bol taký rozladený, lebo jeho zobrali z nočnej a teda absolútne sa mu tam nechcelo byť. Hladný, smedný. Tak som ho zavolala na obed, odmietol. Tak potom som nabrala do taniera, poručila som to pred neho, na zem zahambil sa, zobral si taniera, prišiel ku nám do kuchyne, kde sme teda jedli a sa nás pýtal, že či sme veriaci. Ja hovorím, áno. Tak sme sa postavili a pomodlili sme sa pred jedlom. Policajt sa takisto postavil, nemodlil sa. Ale postavil sa a zjedol teda s nami obed popoludní. Prišli a zobrali aj nás dvoch s Ivanom. Zatiaľ už týchto našich kolegov tam vypočúvali. No a jak to, že sa mi to vrátilo? Toto bola zostava, Kijatice sa volala tá chalúbka. Rok predtým sme tam boli tiež. Jozef Labuda, ktorý bol zatvorený so mnou, je tu v tom podrepe. Nad ním je Janko Schneider, to bol tiež kňaz, vtedy bol v tom čase bohoslovec, už nie je medzi živými. Potom vedľa tej bielej šiltovke tiež už nie je medzi živými, no a dole som ja a ďalšia kolegyňa. Čiže takto asi vyzerali tie naše pobyty. Boli to proste študenti, mladí ľudia, kde sme vždy išli cez deň na túru a ráno, večer sme sa pomodlili, zamysleli sme sa nad písmom, sme si prečítali kúsok písma, popremýšľali sme o tom. No a ten Jožko nám vždy oslúžil svetu omšu večer. To boli akože fakty. No a vtedy teda to tiež takisto bežalo a tu nás zobrali do Rimavskej soboty na políciu. Tam nás teda vypočúvali. Tie deti, tí mladí ľudia, keď im tam dávali tie otázky, vlastne tí, neviem, akým štýlom ich vypočúvali, pretože vlastne porozprávali také veci, že keď mňa vypočúvali, ukazoval ten prokurátor, prikryl text predtým, potom a dal mi prečítať jednu vetu. Že povedal, že ja neviem, boli v Tisovci na omši, čo nikdy v živote neboli, nechápem, prečo si to... Proste museli ich poriadne zmiasť a vystrašiť, lebo tam bolo kopec vecí porozprávaných takých, čo absolútne nebola pravda. A teraz tá metóda vyšetrovania bola vlastne presne taká istá ako vždy, že meč, teda bitie a med. Ten vyšetrovateľ, ktorý bol prvý, ten bol veľmi slušný, ponúkol ma kávou, čo som ja pochopiteľne odmietla. Potom, či mám rád prácu, či rád pracujem v tej knižnici. Povedala som, že áno. A potom prišiel prokurátor a začal zasa tvrdo. Ukazoval mi tie, hovorím, to nie je pravda, ja som také nikde nevidela, nepočula, nič také sa tam nedialo, ja predsa viem, som tam bola, že čo je pravda. Jeho to strašne rozčulovalo, že vlastne nechcem rozprávať to, čo on chce. A vlastne prvá veta, prepáčte, že trošku skáčem, toho vyšetrovateľa bola, že no, tak včera sme mali sviatok. Myslela som si, že policajti mali asi nejaký sviatok, čo ja viem. A po chvíľke ma nechal teda v tom, akože variť sa v tej otázke. Keďže som nereagovala, tak on hovorí, no, 21. august. A vtedy mi doplo. Ja hovorím, no tak keď na toto myslíte, no tak ste úplne... Lebo oni to najskôr chceli ako politicky otočiť. A keď pochopili, že po tej stránke politickej to nepôjde, tak to zobrali po tej stránke náboženskej. Ja som si bola vedomá toho, že ústava mi zaručuje náboženskú slobodu, že už federálne zhromaždenie schválilo závery Helsinskej konferencie, čiže je zaručená náboženská sloboda, čiže čo sa mám čo tváriť, že nie som veriaca. A bolo mi to ako vrcholne nepríjemné hovoriť, že nie som veriaca, keď som veriaca. Takže bez problémov som teda hovorila, že som veriaca a že teda sme tu na dovolenke a toto, čo ostatní tam vypovedali, nie je pravda. Čo pochopiteľne toho prokurátora strašne rozčúlilo.
a mi povedal, a ja vám dokážem, že vám zničím život a do tej basy pôjdete. Čiže fungovalo to tak. Nevypovedáš tak, ako chcem, máš vypovedať tak, ako chcem, tak pôjdeš do basy. Čiže tu som teda ten prvý deň, keď ma zatvorili, ma ani nevypočúvali, len mi urobili kompletnú prehliadku, všetko mi zobrali, ešte aj s výbram mi vybrali šnúrky, aby som sa náhodou neobesila a odviedli ma do pivníc, tam dole majú cely. A Rimavskej sobote, veď viete, tam je kopec Romov, takže tie cely asi vyzerali tak po rómsky. Taká príčňa a na tej príčni bol, my sme to doma volali pokrovec. Sme mali kone, tak vždy, keď prišli kone a boli spotené, tak starý otec takou pichlavou dekou tie kone prikrýval. Takže presne takéto pokrovce boli v tej cele dva. Čiže pod tými pokrovcami som teda spala a jediné, čo som si... Vôbec som nevedela, čo ma čaká, čo mám robiť, čo budem robiť. Proste to sú také situácie, kedy máte pred sebou tmu. Len som sa modlila, dobrý Bože, pomôž mi. Prosím ťa, pomôž mi. Čo mám robiť? Pomôž mi. A druhé, čo som si uvedomovala, nesmiem prejaviť pred nimi strach. Nesmiem prejaviť, že sa bojím. Čiže som sa každú chvíľku zapínala kamera, kontrolovali ma teda, čo robím. Čiže to vždy zabzučalo, ma to zobudilo. A som sa tvárila, že teda veľmi tvrdo spím, čo som pochopiteľne nespala, ale som sa modlila pod tým pokrovcom. No aj ráno som sa tvarila, že počkám, či ma prídu zobudiť. No nezobudili ma. To bol už ten piatok. Doniesol mi raňajky, salámu s rožkom. Hovorím, ďakujem, dnes je piatok. Ja piatok nejem meso. Tak to nechcete? Nie, neprosím si. A zjedol to tam predo mnou. Dobrú chuť. Ešte sa raz pýtal, že či to teda nechcem. A zjedol to. Potom ma zobral hore. A už hore bol Jožko Labuda. Jemu už brali otlačky, fotili nás zo všetkých strán. Mne zobrali otlačky. No a potom začalo to vypočúvanie. Najskôr teda bol ten vyšetrovateľ, ktorý bol veľmi milý a potom prišiel ten prokurátor, ktorý naopak bol veľmi, veľmi nepríjemný, ktorý podľa mňa mal už v hlave svoj príbeh a keď sme mu do toho príbehu, niektoré tie deti mu do toho príbehu skočili a keď sme mu do toho príbehu nechceli skočiť, tak bol problém. Okolo obeda sa rozhodli, že teda ideme do basy. Jožko, pretože je kňaz, pretože on chudák tam mal nejaké kazety o duchovnom cvičení, čo som ani nevedela. Keby som to vedela, tak by som ich bola bývala zlikvidovala, kým sme tam boli na tej chate, kým ešte tí policajti neprišli. Lebo oni potom po obede prišli a urobili tam kompletnú domovú prehliadku. No a ja som počas toho, keď sme tam, ja varila obed, Ivan opravoval ten plot, tak som vlastne pojedla všetky hostie, ktoré sme pochopiteľne mali nepremenené a vždy premieniali o školen toľko, koľko nás ten deň išlo na sväté príjmanie. Čiže som ich všetky pojedla, víno vypila a ten kalich, to mal taký malý, ten som šla do pivnice a zahrabala som ho do zeme a priložila takými starými zemiakmi. Čiže bola som si vedomá toho, že tú svätú omšu nám nedokážu. No ale tie decká vlastne tiež... Oni nechceli povedať, že ten Jožko tam slúžil svätú omšu, tak preto si vymýšľali, že boli v kostole v Tisovci a ešte tým pádom zaplietli do toho aj chudáka tisoveckého farára. Takže vlastne, keď sa to takto všetko komplikovalo, no ale čo sa dalo robiť? Tak keď nás dali do auta s Jožkom, že nás už vezú do Bystrice, tak som sa snažila mu naznačiť, že vlastne ty, Jožo, počúvaj ma, ako si ty mohol slúžiť omšu, keď si hostie nemal, kalich si nemal, víno si nemal. Chcela som mu vlastne povedať, že není to tam, tak buď pokojný a vypovedaj v tomto smere. No ale neviem, či pochopil, lebo to sú také situácie, kedy je človek napätý a nevie, čo vás čaká, tak preto je to akože s tým problém. Tak toto som už vlastne povedala a bolo to, ako toto bolo stále všetko kvázi v norme až na toho zúriaceho prokurátora, lebo ešte som si tak akože robila vtipy, že zo všetkých strán nás fotili, že vlastne chcú mať všetky zábery a tak, ale tu to už bola iná káva. Priviezli nás do väznice Banskej Bystrici a ja som mala...
tam pred, na tej predchádzajúcej fotke ste videli také šišaté vlasy, tmavé. A keďže mi tam v tej, pred tým nástupom do tej basy zobrali všetky gumičky, ešte tá, keď ma prehliadala, všetky sponky, čiže vlastne tie vlasy boli rozpustené. Nemala som si ich ako proste urobiť, pretože keď som si ich zaplietla, okamžite sa rozplietli. Čiže som tam bola jaká taká šišatá, oni ma mali, že som ja Rómka. Keďže boli tie vlasy tmavé, boli také kučeravé, tak som Rómka. Darmo som im ja vysvetlovala, že ja Rómka nie som. A ešte, ja som nechápala to, že kto príde do väzenia, každý tam príde darmo. Keď sa spýtate človeka vo väzení, prečo tam je, každý je tam darmo. Či zabil, či ukradol, či čokoľvek urobil, ale ten človek je presvedčený, že on je tam zadarmo a jemu sa krivdí. Čiže tí vyšetrovatelia a ten personál väzenský bol na toto naučený, že všetci sú tam darmo. Čiže keď ja som im tam rozprávala, že viete čo, ale ja som veriaca a ja som tu kvôli viere, ja som nič neurobila. Tak čo povedali si, no ďalšia, čo nič neurobila. Ďalšia, čo je tu darmo. Tam som absolvovala aj tú vstupnú prehliadku zdravotnú, gynekologickú. A poviem vám, bolo to veľmi ponižujúce, o to viacej, že aj ten lekár ma bral, že som Rómka. A tak vtedy som pochopila tých Rómov. Aj teraz, keď mnohí ľudia na nich nadávajú, tak ja sa vždy pýtam, čo vy viete, čo ten človek má, akú minulosť, z akej rodiny vyšiel, čo všetko musel prežiť. Lebo ten Róm, on sa môže seba viac snažiť. Ja som sa tak snažila v tej basejn dokázať, že nie som Rómka, že som v pohode. No nie. Proste si Rómka, bodka. Nikto s tebou nebude diskutovať a každý s tebou tak aj jedna. Jako s poslednou handrou. Tak so mnou tam ako zachádzali. A tá zmena, keď už prišli tie moje papiere z tej Rimavskej soboty, keď konečne pochopili, že ja mám vysokú školu a že teda skutočne som tam... To, takto sa to otočilo, to správanie tých bacharov. Až na niekoľko tých bachariek. Ale proste to správanie tých bacharov ku mne a k tým, ale tým Rómom sa stále rovnako správali. Čiže vtedy som pochopila, že si Rómka, nemáš šancu. Nemáš šancu, ty sa môžeš rozliať. Napríklad tam bolo 14-ročné dievča, teda hneď jak dosiahla 15 rokov, tak v deň narodenín ju zatkli. To dieťa bolo pekný človek. Nevedela čítať, písať. Nevedela dni v týždni, mesiace, jaro, leto, zima. No nič. Ona jediné, čo poznala, peniaze. Presne vedela, koľko je čo, lebo bola vreckárka. Ringiza, jak je to možné? Však ty za socializmu veď bola povinná školská dochádzka. No ona nechodila do školy. Nikomu to nechýbalo. Hovorím, prečo aspoň do polepšovne ťa mali zobrať, aby si sa učila? No polepšovne plné. Nemali miesto. Takže oni tieto deti nechali a teraz oni chodili, mala s kamarátku a s tou kamarátkou chodili čorovať. Ale tí starí opití chlapi ich zneužívali, ohmatkávali, volali ich k sebe. No pochopiteľne tie dievčatá sa dali pozvať a kým tá jedna sa tvárila, že starému pánovi vyhovie, tak tá druhá pochodila po byte a očorovala starkého. No jasné, že starky sa rozčulovali, šiel na políciu, čiže na polícii bolo x udaní na dievčatá, ktoré kradli, ale žiadne udanie za zneužívanie maloletých. Lebo to však čo? To sú Rómky, nie? Čiže v tomto ja veľmi vnímam intenzívne tú psychiku Rómov, aké je to pre nich ťažké. Ona napríklad, keď sa to správanie bacharov zmenilo, tak ja som raz bola v šoku, lebo vo väznici nevidíte meso, jak je rogdoli. Tam proste dostanete, povedzme, knedlo, vepšo, zelo, a dostanete kapustu, knedlu a k tomu také dva oškvárky, také masné, slaninové. To je všetko. A proste takto tá strava vyzerala všetka, že nemali ste šancu sa dostať niečomu normálnemu. A raz stalo, že prišla polievka a bolo takéto niečo, potom to druhé.
A ja som si našla v tej polievke kus mesa. Som bola po prvé v šoku a po druhé, no tak ako čo ja teraz tu budem, mojich 5 spolu väzenkyň sa bude na mňa prizerať, ako ja budem jesť to meso, tak jasne, vybrala meso, rozkrojila na 5 dielov a rozdelila som. A je zaujímavé, že oni tí, či bakare, či kuchar, ja neviem, kto za tým bol, pretože ja som nevidela za tie dvere, že kto bol autor toho prídelu. Tak keď zistil, že ja sa s tými väzenkyňami delím, tak on mi do toho ešúsu vždy hodil toľko kusov mesa, koľko nás tam bolo na tej cele. Čiže prišla malá Giza a ona chudera meso nevidela, jak rozumiete ma. Takže ja takisto ako tým ostatným, tak som aj tej Gize dala to meso. Viete, čo to decko malo svoju hrdosť? A ono to meso si nezobralo. A ja som mala problém, kým ona pochopila, že ja jej nechcem zle, kým ma proste zobrala na milosť ako gadžovku. Lebo ja som bola pre ňu zlá, sprostá gadžovka, ktorá robí Rómom zle. Takže kým toto všetko pochopila, potom už Giza akože v pohode si zobrala, začali sme spolupracovať, začali sme sa baviť a zasa tie vtipné. Ja som ju naučila hodiny poznať, dni v týždni, mesiace, roky, proste sme sa, čo sme sa stihli naučiť, to sme sa učili, bola šikovná, nemôžem povedať. A hovorím, Giza, ty ma musíš naučiť čorovať. Lebo mňa keď pustia na slobodu, mne nedajú žiadnu prácu, ja budem musieť začať čorovať. A v tej väznici nemáte nič, čo by vám ukradli. Jedine sme boli teda v teplákoch oblečení a mali sme vreckovky. A koľkokrát idem do vrecka, nemám vreckovku. Giza. Ona mi tú vreckovku, neviem, kedy ukradla z toho vrecka, ale vždy si to decko, no bolo úžasné. Veľmi som ju mala rada. A neviem, ako to decko dopadlo. Je to veľká škoda, keby ono malo trošku, keby jej ľudia prejavili viacej lásky, viacej pochopenia, podľa mňa to bolo zlaté decko. Takže toto som, to už bol taký ten lepší príbeh, ale hneď ako som prišla po tých lekárskych vyšetreniach, prvú, druhú noc, viete, neviete, tá posteľ, dali ma hore spať na poschodie a tiež tam boli tie deky také tie sivé, pichlavé, ale tam už ste mali aj prestieradlo, teda plachtu, čiže som si mohla dať plachtu a na to teda až sa prikryť tou dekou. A to ustielanie tej postele, to bol obrat. No ja som sa to dlho nevedela naučiť, lebo to proste museli byť presne komínky sedieť. A podľa toho, keď prišla nová väzenkyňa, ktorá sa tvarila, že ona v živote nesedela a teraz prvýkrát sedí, sme vedeli, či už sedela. Lebo každá, ktorá už bola niekoľkokrát v ase, každá vedela okamžite ustlať postel. A my, čo sme boli prvýkrát, sme boli sprosté, prepáčte, takže vlastne sme sa s tým trápili a vždy sme boli odkázané na milosť tých starých väzenkyň, ktoré nám v tom pomohli. Lebo keď prišli bachári, otvorili celú a nemali ste dostatočne úhladne ustlané, tak jasné, že vám okamžite rozhodili postel a znovu. Čiže dostala som tú postel na poschodí a prvú noc psi štekali. Ale tak, ako keby tam vonku niekoho trhali. To bolo, ako decká sme chodili vždy na filmy o koncentrákoch. Lebo to nás zo školy vždy za socializmu povinne nás na také filmy vodili. A teraz ja som mala presne ten pocit, akože som v koncentračnom tábore a tam vonku tie psy niekoho trhajú. A ja nemôžem nič. Pozerala som sa na tie ostatné väzenkyne. Každý sa tváril, že nič sa nedeje. Ležal a bodka. A ja zase v tej panike čo? Len som sa modlila. Dobrý Bože, pomôž mi, čo mám robiť. To neboli žiadne oče náš. To boli len takéto strelné modlitby. A do toho, keď tí psi takto štekali, zúfalý krik. Nebi! Nebi! A až skončil nebi, nebi. Teraz čo máte? Pocit, že tam toho niekoho zabíjajú a vy tu ležíte, príde na vás rad kedy. Tak toto trvalo asi 3 noci po sebe. Zase mi už myslela, že to už to tak bude na veky. Ráno sme sa zobudili, a tie väzenkyne všetky sa tvárili, že nič sa nestalo. A ja, keďže som, proste nemala som sa odvahu spýtať, počuli ste to, ja som si to museli počuť, alebo čo to vlastne bolo.
lebo som vlastne tým ľuďom neverila. Nevedela som, kto to je, či sú to nejakí zasa nasadení tam ešte bás, ešte vtedy to boli tie úplne prvé noci. Takže som bola z toho taká vydesená, vôbec som nevedela, čo ma čaká, čo bude. Až tu jednu noc sa mi prisnil sen. Na to nikdy nezabudnem. V noci sa otvárali dvere cely. Keď ste vo väzbe, tak cela, keď sa večer zatvorí po 6, tak sa nesmie otvoriť, vlastne tým sú aj chránení tí väzni, aby im tí bachári neubližovali, len s povolením riaditeľa. A jasné, že riaditeľ je doma, bez toho, aby... Ale snilo sa mi takto, že teda otvárajú sa dvere cely a vo dverách Jan Pavol II. Ja som bola v takom šoku. Som sa akože posadila na tej posteli, to bol všetko sen. A hovorím, Svätý Otec, ale vy nejdete za mnou. Tu v tejto väznici je ten kňaz, ale on tu nie je, on je v inej cele. A on mi takým pokojným hlasom hovorí, moja, ja idem za tebou. Jednoducho, to je tak silný citový zážitok, na ktorý v živote nezabudnem. Pápež prišiel za mnou vo sne do väznici. Vo mne, ja som sa ráno zobudila, ako keby sa všetko zlomilo, všetok strach a všetko to, čo bolo vo mne, padlo, netrápilo ma, že brechajú psi, že ten chudák tam kričí nebi, či je živý, či je mŕtvý. Ako jasné, že som to vnímala, ale tá vnútorná panika, čo vo mne bola, už nebola. Bol tam ten pokoj a taká odovzdanosť, že vlastne beriem všetko tak, ako pôjde, urobím všetko tak, ako bude treba. Takže ja som s týmto snom vlastne prešla celé väzenie a vlastne žijem s ním v podstate stále v tej Božej prítomnosti, lebo tých minusových udalostí bolo v mojom živote veľmi veľa, ale tento zážitok ma naučil brať všetko, aj to zlé, aj to sa môže premeniť v dobré, aj to má v mojom živote zmysel, len v tejto chvíli to nechápem. No a potom mi vlastne tie spoluväzenkyne si tak medzi sebou hovorili, že tí bachári zasa tých psov dráždili. Oni tam boli totiž to také vežičky a na tých vežičkách stáli tí bachári, ktorí strážili a dole behali psi. A vlastne tých psov oni dráždili a preto tie psi takto zúrivo štekali. A ten človek, ktorý tam kričal neby, tak to bol nejaký psychicky chorý väzeň, ktorého potom odviezli na psychiatriu do Trenčína. No, možno ho aj byli, neviem, ale jednoducho asi po týždni ten krik prestal a bolo to teda tak, že ho odviezli do Trenčína. No, zatvorili ma v tom auguste, čiže niekoľko mesiacov tá cela, ako to tam vyzeralo. V jednom rúhu vecko, ktoré vlastne bola len taká plenta, vedľa bolo umývadlo a teda dve dvojposchodové postele a ešte jedna 15 tam bolo. Okno vysoko, ale pred tým oknom, zamrežované to okno, pred tým oknom my sme to volali televízor. Bolo také to drôtené sklo, aby ste nevideli nič, keby ste náhodou vyskočili hore, alebo ja som z tej mojej postele na poschodí, by som mohla vidieť von, ale no, veľa nie. Ale aby som náhodou nič nevidela, tak vlastne tam bol ten televízor, čiže keď som sa tak trošku nahla, tak som videla kúsok oblohy. To bolo všetko, čo som videla. Čiže ja som tam vôbec nevidela, čo je vonku. Medzi tým sa menila príroda. Bolo leto, z leta išla jeseň, stromy. Viete, keď sa denne na to pozeráte, zdá sa vám to ako samozrejme, že ide jeseň, stromy žltnú, padajú listy, že sa zobrala úroda, že tu sú krásne kvety. A odrazu vy to nevidíte. A odrazu, keď ma viezli na pojednávanie do Rimavskej soboty, jasné, že tie
tie záclonky na tom autobuse boli zatiahnuté, ale bola tam taká kúsok škára, cez ktorú som pozerala von. A všetko bolo strašne krásne. Tráva zelená, stromy nádherné, kvety nádherné, tá príroda úžasná. Neviete si predstaviť, jak to človek vnímal, že aké to je a čo všetko stratil tým, že ho zatvorili. Keď som prišla do Rimavskej Soboty, to je okresný súd, tak ma viedli a bola tam aj moja mamka. Môj otec v tom čase už bol ťažko chorý. Ešte sme nevedeli, že má rakovinu, ale už mal tú rakovinu, len my sme to nevedeli. A teda tá mamka sa musela starať o neho a plus jej zatvorili dcéru. Aby ste vedeli, ako to bolo, alebo aj je, proste v cirkvi, keď sa takýto, prepáčte, prúser stal, tak všetci sa museli stiahnuť, lebo aby nepadlo podozrenie, aby nesledovali aj teba EŠTB, lebo mňa a moju rodinu už teda EŠTB mi malo sledovať. Čiže tá moja mama všetky tie samizdaty, tie klepanice, tie knihy z Ríma balila do igelitov a v noci chodila kopať do záhrady jamy a zakopávala v igelitoch tie knihy a po celej záhrade rozsýpala čierne korenie a štiplavú papriku, aby keď prídu policajní psi, aby to nenašli. No nikto jej neprišiel pomôcť. Žiaden veriaci, žiaden z tých mladých, lebo mali zákaz vôbec ku nám ísť. Čiže keď som ja tú moju mamu videla tam takú zničenú, zuboženú, tak ja som sa jednoducho nikoho nepýtala, keď ma okolo nej viedli, ja som ju objala. To ste mali vidieť tých bacharov, jak nás trhali. Ale som vďačná, že mi pán Boh dal vtedy tú silu, lebo pre ňu to bolo veľmi upokojujúce, že áno, som na správnom mieste. Takže toto bolo to pojednávanie v Rimavskej Sobote. Tá hlava tam pred tým štátnym znakom, to je Jožko Labuda a tuto vľavo tie vlasy, to som ja. Tá fotka je preto veľmi vzácna, lebo na týchto pojednávaniach bolo zakázané fotografovať. Čiže tento človek, čo to odfotil tajne. Aj mi to poslali, takže vlastne ja autora tej fotografie nepoznám, lebo v tom čase sa bál ten človek a neviem teraz, či vôbec ešte ten človek žije, alebo teda nepriznal sa mi dodatočne, že ja som autor tej fotografie. No, na tom okresnom súde nám teda nás odsúdili, Jožkovi dali 6 mesiacov a mne 4 mesiace. Tak sme sa odvolali na krajský súd. Ja som mala advokáta Jana Čarnogurského. Vôbec som nevedela, kto je. Ja som v živote nepočula meno Jan Čarnogurský. Ale vďaka Ferko Rábek, terajší vojenský biskup, bol vtedy kaplánom v Nitre a tí moji dvaja kamaráti sa s ním stretávali. Tak vlastne on im poradil toho Jana Čarnogurského. Keď prišiel prvýkrát za mnou do väznice, priniesol mi čokoládu, ovocie, ale takisto ďalšiu klepanicu a tak mi to podstrčil, aby som si to čítala. Vtedy súdili toho kňaza v Žiline, bohužiaľ, neviem si spomenúť meno, viem, že Štefan, a on bol taký veľmi aktívny, aj si chudák odsedel. No ale podsunul mi to a hovorím si, no robí to presne to isté, čo ten prokurátor. Takže som si nezobrala od neho ani jablka, ani čokoládu, ani som si to neprečítala, lebo som bola presvedčená, že to je nasadený eštebák. Takže s Janom Čarnogurským sme mali takéto kontakty. Darmo on bol presvedčený, že to boli duchovné cvičenia, darmo som mu ja rozprávala, neboli to žiadne duchovné cvičenia. Potom vlastne on poskytoval informácie aj Rádiu Slobodná Európa, do Hlasu Ameriky, všade rozprávali v tých rozhlasoch, že to boli duchovné cvičenia, čo vôbec nie je pravda. A dodnes neviem tých ľudí presvedčiť, že to neboli duchovné cvičenia, bol to normálny výlet, normálna dovolenka, denne sme chodili na túry. Ale tento krajský súd bol pozoruhodný tým, že
Pri prvom, keď sa teda, toto bol odsudok, sme sa odvolali, tak nám prekvalifikovali trestný čin na prečin, že nie je to trestný. A tým pádom nás v novembri na Martina prepustili na slobodu. To bolo zo dňa na deň, bola som z toho úplne paf. Čiže nás prekvalifikovali a tým pádom nás mal riečiť okresný v Nitre, lebo vtedy som bola akože trvalé bydlisko Zlaté Moravce a to bol okres Nitra, tak okresný národný výbor, či kto to mal riešiť, tie priestupky, bol to ako priestupok. No lenže pochopiteľne prokurátor, ktorý mi slúbil, že do tej basy pôjdem, určite, sa okamžite odvolal. No a išli sme na najvyšší súd. Na tom najvyššom súde tam bol ten doktor Hambálek, ktorý v 50. rokoch nevedel ani poriadne slovensky, rozprával takým trnavským nárečím a v 50. rokoch za rok si urobil aj maturitu, aj vysokú školu právnickú a stal sa sudcom najvyššieho súdu. Keď po revolúcii, lebo prisediaci sú potom ešte dvaja sudcovia na tom najvyššom súde, keď po revolúcii, lebo Hambálek už bol mŕtvý, tam prišli protestovať pred najvyšší súd, lebo doktor Štifel bol prisediaci v tom senáte, tak proti tomu doktorovi Štifelovi boli protestovať, že teda odsúdil teda nespravodlivo ľudí. Tak on vyšiel pred tú budovu a povedal, čo? Ona je postihnutá? Nie, ja som postihnutý. Lebo ja som mal byť predsedom senátu. A ten Hambálek, ktorý nemal žiadne vzdelanie, ktorý nevedel napísať ani jednu vetu, ja som musel robiť všetky rozsudky, všetko som musel písať, ja som postihnutý. Takže to bolo veľmi zaujímavé, že ako každý človek zo svojej pozície vníma proste ten svoj príbeh. Doktor Hambálek bol na najvyššom súde potom najväčší odborník na trestné právo, aj myslím, že dodnes je, ja neviem. Ja ho už nesledujem jeho, ale vtedy v tých 90. rokoch na ten protest ma zavolali a keď som to tam počula, tak som sa tak v duchu usmiala, že no vidíš, Mila, čo ty tu robíš? Tak ty tu vlastne nemáš čo robiť. Ty si nesedela v base, ty si nebola odsúdená. On je chudák poškodený a postihnutý, tak čo, buď ticho. Čiže vlastne po tom najvyššom súde vrátili to znovu na krajský súd. Toto je ten najvyšší súd. A na tom krajskom súde to dostal doktor Samuel. To vlastne tento rozhodol, ten doktor Samuel, že sme priestupok. Ale už najvyšší súd dal príkaz krajskému súdu, že nás majú odsúdiť. A znovu to mal ten Samuel. A vlastne ten Samuel urobil to, lebo vedel, že akých má prisediacich, tak vymenil tú jednu prisediacu sudkyňu za jedného kolegu mladého, ktorý prišiel taký čerstvý zo školy a vlastne boli dvaja proti jednému. Čiže hlasovali dvaja proti jednému, čiže znovu nás oslobodili. Čiže my sme išli znovu na ten najvyšší súd. Medzi tým už Janovi Černogurskému zobrali advokátsku licenciu, čiže už som sa nemohla, už ma nemohol ani obhajovať. Tak ma obhajoval tak, že prišiel tam, bol tam so mnou. Teraz oni, pojednávanie bolo neverejné, tak som si ho zobrala, ako teda môžete si zobrať, keď je neverejné pojednávanie dvoch ľudí, ktorým dôverujete, tak som si ho zobrala a poradil mi vždy, keď nebudete vedieť, čo máte hovoriť, tak požiadajte súd o prerušenie pojednávania. Čiže to aj tak bolo, keď ma zahnali do úzkých, tak som vždy požiadala o prerušenie, išli sme na chodbu, Jano mi povedal, čo mám hovoriť a sme sa vrátili. Čiže to už posledné pojednávanie, no. Ale potom sa to vrátilo na ten krajský súd znovu. Samuela zrušili ako predsedu senátu, on prišiel, to bol jeho postih, že už nemohol byť predseda senátu, už bol len prisediaci, ale úplne iných tento prípad vôbec nemal. Už rozhodoval o tom iný súd, a z najvyššieho súdu bolo vyslovene odsúdiť. Takže konečne nás odsúdili. A na tom krajskom súde, vidíte, neviem s tým stále narábať, hoci mi ten chlapec povedal, ako mám robiť. A išla som na výkon trestu. V tej vyšetrovacej väzbe som si odsedela skoro 3 mesiace, 2 týždne. Čiže som mala ísť na výkon trestu na 6 týždňov. To bolo v roku 80 a tento cirkus okolo toho
trval 3 roky. Čiže v 83. a medzi tým mi bežalo pracovné pojednávanie. Že v robote si ma zavolala riaditeľka a povedala: Milka, odíďte sama, lebo ja vás musím prepustiť, lebo v rámci normalizácie v 70. rokoch môjho manžela vyhodili z práce a ja som teraz živiteľ rodiny, čiže ja si nemôžem dovoliť, aby ma vyhodili, musíte odísť sama. Ja, pani riaditeľka, neodídem, neberte to osobne, ja sa nejdem s vami súdiť, vy ma kľudne vyhoďte, ja sa budem akože s knižnicou súdiť. No aj tak bolo, čiže ja som za tie 3 roky absolvovala trestné súdy a popri tom pracovnoprávne súdy. Jasné, že ma z tej knižnice tiež som sa odvolávala a krajský súd nejaký v Banskej Bystrici rozhodol, že teda musím odísť z tej práce. Prehrala som ten súd. No a v tom 83. som teda išla na výkon trestu. Len aby ste vedeli, ako to funguje, že ja som bola v Bratislave, žila som v Bratislave. Jediná ženská väznica bola v Bratislave v Mlynskej doline, čiže som mohla aj zaklopať, prišla som. Nie. Ja som musela nastúpiť do Banskej Bystrice, tam, kde ma prepustili. Tam som strávila niekoľko dní v takej kopke sama. A funguje to tak, neviem, či ešte teraz, ale vtedy, že jeden deň v týždni, myslím, že to bolo utorok, že všetci väzni, keď sa robili presuny z jedného, napríklad aj z Prahy, alebo kde chytili koho, kde sedeli a tak jeden deň sa všetci väzni presúvali. Keď napríklad chceli niekoho poslať do Košíc, tak všetci sa stretli v Ilave zo všetkých väzníc a v tej Ilave nás sortovali. Ty ideš do Bratislavy, ty ideš do Košíc, ty ideš do Leopoldova, ty ideš do Prahy. Čiže takto nás rozdelili do ciel jednotlivých. No a keďže tá ženská väznica bola jediná, nás do jednej cely tam takto sme stáli vedľa seba. Hádam, som bola jediný človek, ktorý nefajčil. Tam v kúte zase bola tá plenta, nebola teda už len tá misa tam bola. A teraz si predstavte, že vlastne z Banskej Bystrice, teda kým sme prišli do tej Ilavy, dostali sme taký kúsok slaniny a štvrťku čierneho chleba, to bola naša, akož náš prídel. Na, jasné, že nikomu ani nenapadne jesť, teda aspoň mňa nie. A teraz sme tam prišli, takto naukladaní, všetky tie ženy si zapálili cigaretu a ja som v tej chvíli myslela, že toto je ako moja posledná hodina. Ja som sa dusila, ja som nebolo zle, ani neviem ako, ma tam proste nejako odsunuli, hore bolo zasa jedno okienko, tak pod tým oknom som sa prebrala. Čiže to sú tiež tie situácie, že niekoľkokrát v živote, aj keď potom ešte v budúcnosti som, ja prekonávam dvojité onkologické ochorenie a keď som už mala pocit, že už umieram, to je už moja posledná chvíľa. A trpíte, bolesti máte strašné a potom odrazu sa čosi tak zlomí a vy ako keby ste nabrali ďalší dých a tú bolesť cítite. Ale už tá bolesť nie je taká strašne neznesiteľná. A toto týchto chvíľ, že vlastne to ma tak naučilo, že človek vydrží strašne veľa. Že si myslíte, že už sa to nedá, už je koniec. Už nie. Všeličo sa dá. Lebo Pán Boh o tom rozhoduje, koľko vydržíte a či ešte vydržíte. Či to dostatočne bolí, alebo ešte málo bolí. Takže som išla cestu Banskú Bystricu, Ilavu, Leopoldov do Bratislavy. Už som si myslela, že ma nič nemôže prekvapiť, lebo však veď idem na výkon trestu, v base som bola, viem, ako to chodí. Nie, moja zlatá. Nevieš, ako to chodí. Lebo výkon trestu je iné, väzba je iná, väzba ste zatvorení v jednej tej cele, vyvedú vás raz za deň do tej kopky na prechádzku, tam sa prechádzate, kol dokola vidíte len oblohu, nič iné a zase po 20 minútach vás zatvoria. Tu máte voľný pohyb po celom bloku a tam sú tie väzenkyne, čiže vy ste vystavení na milosť a nemilosť tých väzenkyň. A ani jedna nebola politická väzenkyňa, ani jedna nebola veriaca alebo zatvorená pre vieru. Ale to boli vrahyne, zlodejky, 132. Proste to boli tvrdé ženy. A hneď ako som prišla, tak jedna, išla som na WC.
Aby ste mali predstavu. Jeden rad toaletné misy, druhý rad toaletné misy, čiže títo na seba videli a medzi tými misami takéto múriky. Pred vami nič. Žiadne súkromie. Vy proste ste tam a tu cez prostriedok dva válovy, stena, dva válovy a z toho kohútiky, 20 kohútikov. Na jednej strane 20, na druhej. A to bola vaša hygiena. Tam ste sa umývali pred všetkými. Žiadna teplá voda, studená voda a tie misy. Čiže tam som išla a prišla za mnou jedna. Budeš so mnou kamarátka? Ja pozerám ako nechápavo, sprosta, nevnímavá. Tak som bola ticho. No a pochopiteľne táto dievčina ma hneď začala kompromitovať, upchala tam WC, povedala, že som to upchala ja a odrazu veľké problémy, hneď na raport a ja len pozerala, našťastie som to teda mohla dokázať, že som to nebola ja. Ale tým som pochopila, že vlastne ja s každým musím byť za dobré a neviem s kým, prečo som a na čo som. Človek si myslel, však v socializme lesbické vzťahy to neexistovalo. Homosexualita neexistovala. Drogy neboli, žiadne drogy. To až túto tento kapitalizmus doviedol. A teraz odrazu vidím tam takého chlapa medzi tými babami a tak som sa nenápadne, taká babka bola nado mnou, 132 tiež, to je rozkladanie socialistického majetku. Tých tam bolo najviac. Ale prosím vás pekne, čo ten chlap tu robí? To není chlap, to je žena. On žije s hentým. S hentou teda. A on sa tvári, on či ona, proste, oni sa tvárili ako manželi a on ju pravidelne bíjal. A ako, ja som bola v šoku, aké vzťahy tej väznici fungujú. A tí bachári aj všetci to proste ako berú, že je to tak a hotovo. Prežila som tam veľkú noc a už som po veľkej noci išla domov, tak som si myslela, však mala som zubnú pastu a prišla za mnou, nedáš mi tú zubnú pastu? Myslím si, chce si umývať zuby, no jasne, že ti dám, tu máš. No a prišla veľká noc a tí bachári už boli doma a len nejaký tam jeden bol referent a bolo všetko na tých brigadírkach. Brigadírka bola vždy dozorujúca väzenkyňa a vždy to bola tá 132, ktorá tam bola povedzme za to rozkrádanie odsúdená aj na 20 rokov. A len vidím večer, zrazili si dvojpostel, na tej cele nás bolo asi 20, to proste bola obrovská cela a dvojpostele, zrazili si tie dvojpostele, tri dokopy a hore tam sedeli tie dievčatá a niečo popíjali z ešusu. A odvtedy boli mimo. Krvavé oči, to len tak tie oči plávali, proste mimo. Ja som si myslela, že ako napité, alebo čo čudné. Až som sa tej brigadierky pýtala, že prosím vás pekne. Ale to trvalo celú asi 3 dni. Piatok, sobota, nedeľa, v pondelok až utorok prišli bachári, už boli trošku teda normálnejšie tie ženy. Ako však? No oni sú nadrogované. Čo? Nadrogované? A to je ako tu vo väznici nadrogované? No, áno, oni sú nadrogované. No, že oni si, keď chodia na robotu, tak si pýtajú od tých ľudí, ktorí tam chodia do práce, od tých civilov, dinilky. A to v tom ešu si zarobili tie dinilky s tou zubnou pastou, ktorou som aj ja prispela do mlyna, že som im dala. A oni sa potom, a neviem, čo tam ešte proste dali, ale zarobili to do toho ešusu a toto popíjali a oni boli mimo. Čiže čo by sa drogovalo? Nedrogovalo sa, nefetovalo sa, za toho socializmu nič nebolo, ale vlastne všetko bolo a takto to aj v tom väzení fungovalo. Teraz ma ale napadlo, že možno to odbočím, ale ten príbeh tej väzenkyne, ktorá, teraz som pred chvíľou povedala, niekedy mi vypadne to slovo, proste tej väzenkyne, ktorá nás mala na starosti. Ona tam bola dlho rokov a mi porozprávala, lebo ja som mala problémy s vyprázdňovaním a 2 týždne v kuse som nebola na veľkej potrebe. Ako ten zase, čo to nezažije, zase to smiešné. Viete, hovoríte o takých intimnostiach, ale takéto maličkosti
vedia človeku strašne znepríjemniť život. A ja som mala s tým obrovský problém a som si myslela, že to už keď doktorovi nemáte šancu sa dostať, lebo kým vás prihlásia, príde mesiac. Ako tam vo väzení proste ste odsúdení na milosť a nemilosť tých spoluväzňov. Brigadírka, to som chcela povedať. Tak tá brigadírka mi dala vtedy jeden čípok a sme sa nejako teda viacej začali rozprávať. Veľmi mi pomohla tým. A musím vám povedať, že po dvoch týždňoch sa mi podaril taký bobok, ktorý ako bol ako bonbon. Čo človek si myslí, že to nie je možné, ale vlastne z toho človek potom ochorie, že ten organizmus to vlastne trávi všetko, čo to črevo nevydá a si nazbierate všelijaké choroby. To som až vtedy pochopila tam. No ale ona mi porozprávala, že aký má príbeh svojho otca. Ona mala Rusa, otca architekta. A v 60. rokoch tu sa oženil na Slovensku, Slovenku mamu. Prišli pre neho, že ešte báci, že len kvôli niečo, kvôli pasu, kvôli niečomu, že aby šiel s nimi na políciu. Viac neprišiel. Nevedeli vôbec, čo s ním je. Tá mamka ho dala hľadať Červeným krížom. Jednoducho ten človek zmizol zo sveta. A to, ako my máme aj v UPN také prípady, že vlastne tí Rusi sa KGB chodila a vyhľadávala tých Rusov, ktorí sa priženili kvázi, oni to brali tak, že ušli zo Sovietskeho zväzu a nebudujú tú svetlú budúcnosť v Rusku, ale to sú zradcovia, lebo sú tu na Slovensku. Takže ho zobrali a on sa po rokoch, v tom 80. roku, vyhlásili ho za mŕtvého, lebo tá matka teda ani Červený kríž ho nenašiel, vyhlásili ho za mŕtvého. A v 80. roku on sa zjavil a prišiel. Tá matka sa medzi tým znovu vydala. A ten otec žil v Bratislave potom, že na Kominárskej mu kúpili garzonku a teda žil. No a táto jeho dcéra vlastne tam sedela a bola odsúdená neviem koľko rokov, pretože rozkradala socialistický majetok, neviem čo už pokradla. Čiže boli tam skutočne ako rôzne príbehy, ale ona tá pani bola aspoň taká, že ľudská, taká slušná, táto brigadierka. Čiže toto je moje väzenské číslo a takéto koruny fungovali vo väznici, dostali ste, vodili nás von pracovať a dostali ste pár korún, za ktoré ste si mohli prilepšiť. Nedali vám celú mzdu, ale vždy len, už si presne nepamätám koľko, mohli ste ísť do bufetu a kúpiť si, keď ste potrebovali zubnú pastu alebo nejaké hygienické potreby alebo nejakú čokoládu, cigarety, pochopiteľne. Tamto cigarety, to išlo, to bol ťažký biznis, cigarety vo väzení. No to, keď ma zatvorili som, takto vyzerala v tých vlasoch. Keď som vyšla z väzenia, tak som tak vyzerala. Tie náušnice, ktoré mám tam na tej fotke vpravo, kde mám dlhé vlasy, tak keď som prišla z basy, tak som ich predala a vlastne, aby som mala z čoho žiť, lebo som nepracovala. No, práca. Zobral ma sociálny kurátor, keď som vyšla z basy, aby som si teda našla prácu. Ja som si najskôr hľadala sama, potom som sa šla hlásiť k tomu sociálnemu kurátorovi, sociálny kurátor chodil so mnou, ale keď sa povedalo zázračné slovíčko basa, koniec. Dokonca sme išli na JRD Miloslavov, že budem zbierať spod sliepok vajíčka. A ten predseda družstva mi povedal, vážená pani, ale viete, sliepky znášajú vajcia aj v nedelu. A čo keď vy pôjdete do kostola a nepozbierate tie vajcia? Hovorím, vážený pán, ale ja som dievča z dediny. Moji rodičia boli roľníci. A ja viem, čo to je práca na poli, aj v nedelu, aj v sobotu. Jednoducho, keď sa musí, tak sa musí. Napriek tomu ma nezobral. Čiže som absolvovala x takýchto trápnych pohovorov. Až mi ten Jano Čarnogórsky povedal, že keď už nebudete ozaj nič mať a nebudete ozaj môcť, tak mi zavolajte. A on mi nadiktoval telefónne číslo a povedal mi, že tam sa ozvite. A on ten Jano robil, tieto Tatra Regene im robil nejaké právne služby, lebo čo neviem. Čiže vlastne som sa dostala do telovýchovnej jednoty Tatra Regena. Som druhá v poradí, tamto som ja, na výcviku cvičiteľov turistiky. Čo bolo až smiešné, že vlastne ja som sedela v base za to, že som organizovala
vlastne letné dovolenky. A tu som dostala pracovnú náplň organizovať letné dovolenky tamtým detí, ktoré vidíte. Boli to zväčša deti z viac početných rodín. To by som, keby som vám tam akože mohla, toto je brat, toto je sestra. Proste sú tam aj po 4 a po 5 súrodencov. V rámci tej Tatra Regeny, čiže som vždy celé leto trávila týmito turnusmi. Niekoľko turnusov som zorganizovala a venovala som sa týmto deťom. Čo teda bolo až smiešné, ale bolo to takto. No a plus som mala na starosti nejakú evidenciu materiálnu pre tie ostatné oddiely, lebo tam bol aj lyžiarsky a horolezecký oddiel, napríklad ten Becik, ktorý zahynul, a Just, ktorý zahynul v tých horách, tak to boli naši členovia. Ale viete čo, ja športové drevo. Ja som vždy trpela komplexami, že som nevedela poriadnu stojku urobiť a tie deti, tie mlynské kola len tak prehadzovali. Ale ja v detstve mala zlomenú ruku. Nič som, všetko som sa bála a jednoducho športové drevo sa stane cvičiteľom turistiky. Neviem, ktorú štriedu som tam získala, veľmi vysokú. No ale fungovala som tam od 83. do 86. roku. Pracovala tam aj Tomáš Konc. Mnohým vám to niečo hovorí. Tomáš Konc pašoval knihy z Polska na Slovensko a pracoval tam aj Fero Mikloško. Ten bol zlatý, lebo on vtedy v tom čase písal tie listy biskupom, tým pácem interist, a bol taký, no, podrývač. Tak vždy prišiel a povedal mi: vieš, Milka, dal som si čisté prádlo, všetko čisté, lebo počítam, že prídu pre mňa štebáci. Takže on bol vždy nachystaný a potom, keď prišiel ten rok, tá manifestácia, tá sviečková, keď bola a keď ho zobrali na 48 hodín, tak on skoro dostal mozgovú príhodu. Po tých 48 hodinách ho pustili a išiel rovno k Silvovi. Jasné, že mu bolo zle, tak ten Silvo mu dal lieky na riedenie krvi a tým ho zachránil. Tak som si ja povedal: no Fero môj, ty si sa toľko chystal do tej basy, až keď ťa zatvorili, skoro si mal nehodu. Ešte šťastie, že ten Silvo bol a ten ťa zachránil. Čiže mala som takýchto ako aj vtipných kolegov. A no, kadečo sme tam tej telovýchovnej jednote zažili. No ale prišiel čas, bolo treba tam, lebo nemohli sme tam byť všetci disidenti a všetci, tam tí eštebáci proste v kuse potom vypočúvali predsedu, vypočúvali tých ďalších členov. Tak bolo čas zdvihnúť kotvy a ísť niekde ďalej sa zamestnať. No a som si tam v tej telovýchovnej jednote, sa mi stratil posudok. To bolo dôležité a v tom posudku už nebolo stratil. Nebolo napísané, že som bola vo väzení, a nebolo napísané to, čo tam nemalo byť. Čiže som išla s čistým štítom, akože k ľudu, sa zamestnať. Prišla som, zobrali ma na Kramáre do nemocnice. Mala som mať na starosti riešenie, keď sa niekomu niečo stratí. Asi po 2 týždňoch si ma zavolal ten šéf a povedal, že musím priniesť aj výpis registra trestov. Podľa mňa už tam boli eštebáci, ho na to upozorniť. Lebo že by mi dali na starosť aj civilnú obranu. Tak ja som vedela, že žiaden výpis registra trestov nemôžem priniesť, čiže som rovno odišla, ani som sa tam už neukázala, ani som do tej práce nešla. A už teraz som každého prosila, prosím vás pekne, až, neviem, či vy viete, ale za socializmu mať zavedený telefón, to bol luxus. Na to sa stáli poradovníky a mala som kamaráta, ktorý tie telefóny ako technicky zavádzal. A stretla som ho v kostole a hovorím: Štefán, prosím ťa, nevieš o nejakom fleku, kde by som mohla pracovať? A že vieš čo, zavázal som telefón profesorovi Brosmanovi na lekárskej fakulte. Ja sa ho spýtam. A ešte ma žiadal, aby som mu ešte čosi tam zaviedol. Ja sa ho spýtam. Budem ti vďačná. Tak Štefán išiel zavázať telefón profesorovi Brosmanovi. Tam boli dvaja na tej lekárskej fakulte. Jeden patológ a druhý nejaké choroby také tie, no, africké a také. No a tak mu povedal, že viete, či ja mám takú kamarátku a ona je veriaca a nevie si nájsť prácu, že nevedeli by ste niečo poradiť. A ten profesor Brosman, viete čo, pošlite ju za mnou. Tak som tam išla s takou malou dušičkou, bol veľmi milý, sme si porozprávali, no jasné, že som nepovedala, že idem z basy. No jak je to možné, že vy si neviete nájsť prácu? Viete čo, ja tu mám takú asistentku a ona je tiež veriaca.
ja jej to dám ako za úlohu, aby vám našla prácu. A táto asistentka bola doktorka Orgonášová, ktorá sa starala telesne postihnutá o invalidov. Po revolúcii bola ona veľmi aktívna, už teraz nie je medzi živými tiež. Čiže doktorka Orgonášová mi našla prácu v zväze invalidov pre nevidiacich. Takže som začala pracovať s nevidiacimi. A tu vidíte, aj nevidiaci pracovali za splnenie záverov 17. zjazdu. To bola obyčajná akcia. Tí dvaja páni, tuto, čo, ten najvyšší, to je predseda zväzu invalidov. Tí dvaja vedľa sú nevidiaci. A ten ďalší, to je zase predseda toho výrobného družstva v Levoči. To bolo v Levoči. A bola to súťaž čítania a písania bodového písma. Čiže ja som tam organizovala, som sa začala venovať nevidiacim. Zase úplne iná zmena profesie. Ja proste od gruntu som úplne začala robiť nové veci, vydávanie kníh pre nevidiacich. V Levoči tam je tlačareň, knižnica, školstvo, šport. Začala som robiť detské tábory pre nevidiace deti. Začala som dospelých vodiť na turistiku. Absolvovali sme roháče celé. Hrebeňovku, tá nevidiaca v Bystrici bola docentka Kováčova, už je na dôchodku a ona prednášala pedagogiku a vždy hovorí, Milka, ja svojim študentom vravím, a vy si nemyslíte, že my nevidiaci nič nedokážeme. Ja som absolvovala na roháčoch Hrebeňovku. Ale, čiže tým chcem povedať, že tí nevidiaci, im to bol zážitok na celý život. Ona vlastne absolvovala tú jednu jedinú hrebeňovku a nič viacej, pretože nikto iný ju na také, prepáčte, bláznivé akcie, ako Kesegová organizovala, nezobral. Čiže tu som pracovala u tých nevidiacich a stále som bola ako stredoškolský káder a tam tie štrbáci chodili a šofér sa ma pýtal, počúvaj, ty si jeho vistka. Prečo? No chcem chodia tie štrbáci a pýtajú sa na teba. Ty si nejaká čudná. Nie, ja som normálna veriaca. Musíš byť jeho vyska. Nie som. No a šéfa som mala nevidiaceho a ten bol partizán. Úplne nevidiaci v tých horách. Vypil nejaký metylalkohol, z toho oslepol chudák. A tí nevidiaci, oni nepozerajú televíziu, ale počúvajú rozhlas. Čiže on si na Hlase Ameriky a na Slobodnej Európe vypočul, koho zamestnal. On nevedel, najskôr ma zamestnal a potom sa dozvedel, koho zamestnal. Takže to bolo také, že bol najskôr veľmi opatrný, ale tým pádom, že vedel, kto som, on mi nezvyšoval ani triedu, ani plat. Hoci som mala vysokú školu skončenú, stále som bola zaradená ako stredoškoláčka. A vždy, keď som išla za ním, šéfe, už by bolo na čase, aby ste mi zmenili tú triedu. Milka, viete čo, počkáme, však bude sekretariát. A stále nič, len šéfe, keď to vy neurobíte, tak ja už pôjdem, lebo medzi tým tá moja proste aktivita bola taká, že keď povedzme vedúci tajomník, ktorý vôbec nevedel, kto je Kesegová, prišiel do okresu Košíc, a prečo Kesegová neprišla? A Kesegovú nám pošlite. Prišiel na ďalšie. A prišiel potom raz do našej kancelárii, lebo sedela som s predsedom ROH. Jožo, kto je to tá Kesegová? A ja som tam sedela. Ježiš, však to je ona. Čiže vlastne takto som pochopila, že už by bolo na čase, aby aj ja som bojovala o tú vysokoškolskú triedu, že nie som to len na prácu. A keďže ten šéf mi to stále odmietal, tak som išla za vedúcim tým tajomníkom. Aj som šéfovi povedala, že viete čo, šéfe, ja pôjdem rovno za vedúcim tajomníkom. Ten mi to z fleku schválil, tú vysokoškolskú triedu, takže ja som mesiac pred revolúciou dostala vysokoškolskú triedu, čiže aj som si to obhájila. Potom bola revolúcia a potom nastala zmena. Ten šéf môj, ten nevidiaci, ten partizán už bol dlho nadsluhoval, čiže odišiel do dôchodku. Ja som sa stala riaditeľkou sekretariátu Únie nevidiacich. Tam vedľa mňa to stojí predseda nevidiaci Braňo Mamojka. A no, to by bolo nadlho, jak sme to tam organizovali, odpiky úplne všetko, lebo zväz invalidov sa rozpadol zvlášť telesne, zvlášť zrakovo, sluchovo, proste všetky postihnutia zvlášť. No a my sme sa starali teda o nevidiacich. A bola som oslovená, že príde princezna Diana, že či nemáme nejaký program. A vtedy mi napadlo, však ja som pracovala v mestskej knižnici, tam bolo obrovské oddelenie marxizmu-leninizmu. To by mohlo byť pre nevidiacich. Tak ja išla do knižnice, požiadala riaditeľku, že či by teda nezmenila to.
A táto princezna Diana práve vtedy prišla, takže nám otvárala oddelenie pre nevidiacich, doniesla lupu, no bola to veľká knižnica, bola veľmi hrdá. A vlastne už som sa takto zaradila do života. Medzi tým som sa vydala, mala deti a po materskej som onkologické ochorenia som absolvovala a potrebovala som sa zamestnať a zamestnala som sa v Ústave pamäti národa. No a čo sa stalo po 30 rokoch? Presne 22. augusta mi volal šéf, roztrasený: Milka, prosím ťa, predseda ťa chce vyhodiť z UPN, lebo potrebuje zamestnať svojich ľudí a potrebuje niekoľko ľudí vyhodiť. No tak pochopiteľne, že som sa za toho ujala a tentokrát som to ustála teda znovu aj s Janom Čarnogurským. A keď sme sa lúčili s tým Janom Čarnogurským, lebo my sa nevídame inak vôbec, len pri takýchto príležitostiach. Po 30 rokoch sme sa stretli a hovorím, no ďakujem vám veľmi pekne, dúfam, že už vás neuvidím. A on hovorí, prečo nie? Ja sa cítim aj o 30 rokov zase. Takže vtedy sme to s tým Janom ustáli a teda zostala som pracovať až do dôchodku v tom Ústave pamäti národa. A po 36 rokoch sme sa stretli už u nás na dedine v Nemčiňanoch a tuto sú tí účastníci, ktorí chodili na tie pobyty. Niektorí sú aj tí, ktorí boli na tom pobyte, čo nás zatvorili. Jožko Labuda je tuto vpredu taký silný pán v tom modrom, v tom tmavom. No a mnohí sú už mŕtvi. Ten vedľa nad ním, ten v tom čiernom, ten sivý, ten už tiež nežije, nie je medzi nami. Čiže mnoho ľudí už medzi nami nie je a toto je stretnutie teda po 36 rokoch a už viacej stretnutí nebude, takže vlastne to je v skratke tá moja skúsenosť. Prepáčte, že som skákala ako zajac po kapuste, ale to by bolo všeličo nadlho rozprávania a potom je človek taký zmetený z toho. Takže asi toľko. Tak dovoľte, aby som za Múzeum obeti komunizmu vám poďakoval za tento nádherný, alebo teda aj ťažký, veľmi detailný príbeh. Čo chcem hlavne zvýrazniť to, že vám ďakujeme za takú odvahu hovoriť tento váš príbeh takto do detailov. Program dnešného dňa Vzdajme poctu obetiam komunizmu pokračuje. Teraz taká trošku obedová prestávka a o 15.30 budeme pokračovať príbehmi pamätníkov. Navštívia nás teda pamätníci z Konfederácie politických väzňov Slovenska a potom o 17.00 chystáme teda taký slávnostnú spomienku poctu obetiam komunizmu. Takže ste srdečne pozvaní aj vy, čo ste tu v sále a aj tí, ktorí nás sledujú v streame, tak budeme sa tešiť, keď budete nás sledovať aj naďalej počas tohto nášho dnešného dňa. Zatiaľ pekný deň vám prajem.